Racionálna výživa. Racionálna výživa sa stále viac a viac dostáva do popredia. Možno teraz po tejto kríze dostane ešte viac pozorností. Napriek tomu, že poradenstvo v tejto oblasti sa venuje čím ďalej, tým viac ľudí, podkladám to za dôležité pripomínať jej zmysel. Čo je to vlastne výživa? Výživa znamená príjem látok do organizmu, ktoré sú nevyhnutné na zabezpečenie životne dôležitých procesov prebiehajúcich v organizme. Výživné a chemické látky sa rozdeľujú na látky, ktoré poskytujú energiu, a na látky, ktoré sú nevyhnutné pre metabolické procesy. Čo je teda rozdiel medzi výživou a racionálnou výživou? Racionálna výživa je výživa, ktorá najlepšie uspokojuje potreby respektíve nároky organizmu na energiu a poskytuje mu všetky potrebné látky v konkrétnych podmienkach daným vekom, pohlavím, vzrastom a spôsobom života. Dobre, keď už teda vieme, čo je rozdiel medzi výživou a racionálnou výživou, prejdeme na základné zásady racionálnej výživy, ktoré sú striedmosť v jedení, denný energetický príjem, ktorý zodpovedá telesnému a duševnému zaťaženiu a aktuálnemu stavu organizmu. Vyváženosť živín, pomer základných živín, bielkovín, sacharidov a tukov. Pravidelnosť, celé množstvo potravy rozložené na viac menších dávok. Odporúča sa 5 porcií. Pestrosť stravy. Potrava musí obsahovať primerané množstvo energetických živín, vitamínov, minerálnych látok a stopových prvkov. Zodpovedajúci príjem tekutín. Odporúčaný denný príjem tekutín pre dospelého človeka je 2 až 3 litre za deň. Takže prejdeme na odporúčaný pomer makroživín. Bielkoviny by mali byť v zastúpení 10 až 15 %, sacharidy 55 až 64 %, tuky 26 až 30 %. V dnešnej dobe už vieme bez pochybností, že naša výživa má výrazný vplyv na naše zdravie, a to 20 až 70 %. Myslím si, že je to skvelým argumentom, prečo by sme mali dbať na kvalitu našej stravy. Vybrať si kvalitné potraviny, respektíve potraviny, ktoré so svojím zložením vyhovujú a zapadajú do kategórie racionálnej výživy. Samozrejme, kvalita stravy sa nedá určiť iba na základe pomeru makroživín. Ďalšie faktory, ktoré priamo vplývajú na kvalitu stravy, sú obsah vlákniny, biologicky aktívnych látok, prirodzených antioxidantov, vitamínov a minerálnych látok. Obsah vlákniny by mal byť u žien 20 až 25 gramov, u mužov 30 až 38 gramov a v prípade detí a adolescentov do 18 rokov by to malo byť 14 až 31 gramov. Ďakujem vám za pozornosť. Teším sa na vaše poznámky a spätné väzby. V opise pod videom nájdete zdroje, z ktorých som konkrétne informácie čerpala. Prajem vám pekný zvyšok dňa.